Máte sa ako? Výborne, ďakujem. Všetko dobre. Sledujete aj vy inkognito? Sem tam? Áno, občas sledujem. To ma tak zaujíma, že či aj hádate s nami, či si zakrývate oči počas konkov. Ja si zakrývam oči, ja som súťaživý. A už ste niekedy uhadli? No niekedy sa snažím. Je to ťažké, lebo vy sa nemôžete pýtať, de facto vy naozaj musíte iba intuitívne, ale dnes si nebudeme ani oči, ani ústa zakrývať. Nie, dnes totiž to práve naopak. Pozeráte inkognito, hej, ale si zakrývam oči. Celý čas, jak ide inkognito. Má zakryté oči celý čas. Druhá naša diváčka, ktorá nám chcela polichodiť, pamätáš, že to je výborné, my s manželom vždy to pozeráme, vždy zaspíme, pixel. Aj Boris Filan to hovoril takú príhodu. Diváčka mu hovorila, veľmi rada mám vaše knihy, ja pri druhej stránke už spím. Výborné, poteší.